V susedných turčianskych Tepliciach sa v piatok podvečer na tamojšej ľadovej ploche konal Winter Classic, teda hokejový zápas pod holým nebom. Zúčastnila sa ho výborná partia kamarátov. Celkom 31 chlapcov a chlapov, pre ktorých hokej bol, je a evidentne navždy bude srdcovou záležitosťou. To sme chalani, ktorí sme spolu hrávali, v podstate vyrastali, takže všetko sú to hokejisti bývali. Takže ten hokej má úroveň a dobre to je. Tá pridaná hodnota tu je už akože trvalá, nie je to jednorazové proste podujatie a ja verím, že aj táto akcia priniesie určitý zmysel. My sme tu na bývalí hokejisti, chalani, ktorí sa poznáme dlhé roky, stretávame sa už možno aj 8-9 rokov takto. Veľmi dobrá partia sa tu zišla aj ľudí, takže naozaj aj v čase zlej, aj dobrej sa vždy zídeme raz do týždňa, niekedy dvakrát do týždňa. Je to fantázia. Hlavnou dušou alebo otcom tejto výbornej myšlienky je Marian Cibohazucha, odchovanec martinského hokeja, ktorý neskôr obliekal hokejový dres turčianskych Teplíc či Dolného Kubína. Po minuloročnej odmlke, keď Winter Classic zastavila pandémia, to teraz tiež nebolo jednoduché, no našťastie záujem bol veľký, ľudia naklonení a aj hygienici dali zelenú. Čakali sme do poslednej chvíle, bude sa dať, nebude sa dať, tie štadióny zavreté, otvorené, takže čakali sme do poslednej chvíle, ale zhruba mesiac a pol prípravy. Hoci čerešničkou na torte celého podujatia bol samotný zápas biely versus modrý, predchádzalo mu aj niekoľko zaujímavých súťaží. No a v tých bývalí hokejisti ukázali, že do starého železa rozhodne nepatria. Máme súťaž o najtvrdšiu strelu, súťaž o najpresnejšiu strelu, kráľa nájazdov a ešte bude aj najrýchlejší hráč. Si na ktorú z týchto disciplín tak najviac trúfaš? Ja na žiadnu. Á, tak pomaličky to ide dolu, ale tu nejde úplne o tie víťazstvá, skôr o tú zabavu, takže skôr sa užívame. Možno, že dávame trošku príklad aj tým mladým, ktorí sa dneska nevedia zorganizovať a hľadajú, ako sa vždy nedá, takže my vždy nájdeme, ako sa dá. Bývalí hokejisti dávajú príklad mladším či ostatným nielen organizovaním tejto výbornej akcie, ale aj skutočnosťou, že táto má charitatívny rozmer. Výťažok z celého podujatia totiž hokejisti venujú detským oddeleniam univerzitnej nemocnice. Máme tam nejakú zbierku vymyslenú, môže hocikto prispieť. Máme fan predmet na predaj, kde sa výťažok z fan predmetu zase posunie tie peňažky na detičky do nemocnice. Mňa to oslovilo, takže to mesto je vždy partnerom a takisto ľudia, ktorí sú tu, tak si myslím, že podporia tú charitu. Vrajím, Cibo to má tak zmaknuté, by som povedal, že dal tomu ešte ďalší rozmer a je to super. Vrajím, užijeme si to tu a ešte je to aj trošku, vieme tým aj pomôcť trošku. Malo by to byť vždy spojené s niečím príjemným a takým, že mali by sme pomôcť. Sme dospelí ľudia, vieme si zarobiť peniaze, takže vieme samozrejme sa o ne aj podeliť, takže prečo nie? A keď máme možnosť niekomu pomôcť, tak sme radi, že môžeme pomôcť. Viac tohto vydareného podujatia prinesieme už zajtra v našej športovej relácii o 5. podvečer, no už teraz môžeme prezradiť, že vyhrali modrí. Ale čo je ešte podstatnejšie, na dobrú vec sa podarilo vyzbierať podstatne viac ako naposledy.